Takže nazdar ľudia, ja som Benjon, jedno zo studia Flat a vítam vás v mojom novom videu, kde sa budem zaoberať Herobrine módom. Je to vlastne mod, ktorý vám pridáva do hry Herobrine, ktorý bol odstránený. Ako ste mohli vidieť, no. Takže k tomuto módu, aby sa tu Herobrine vôbec zjavil, potrebujeme Herobrine totem. Ten sa kraftí z jedného soul sandu a 8 kostí. Mám tu aj crafting table. No, tak. Dáme to nejako takto. Tak, vidíte, Herobrine totem. No, na tento mod musíte byť bohatí, lebo to chce nejaké tí gold bloky a nejaký ten netherrack. No, čiže postavím si takto dva bloky na seba. Tak. A zapáliť to seba. Ako môžete počuť, vlastne môžete počuť vypol som zvuky, lebo tento mod robí dosť hnusné zvuky a ja ich vôbec nemám rád. No, takže zapálime to, sa mi už nahodí oči zčervenajú, bu. No, nevadí. Teraz, aby som to trochu urýchlil, si ho tu raz spolnem. Tu ho môžete vidieť, má trochu, tá šviňa mi zmizla. No, nevadí. Ština. No, má takú rovninu. Ospravedlňujem sa stále z tých, lebo som furt rušený, ale to, no, vadí to, ale nie. Čiže Herobrine v tomto móde sa objavuje v niekoľkých podobách, buď vám zobere veci, alebo vás ako keby omráči, to ešte nie, no, omráči, alebo vás odkopne do diaľky. Vám stáva písmenka a také hovadí niekde sa tu objavuje aj noč. Hen môžete vidieť, že čo si letí. No. Aha, to sú iba zombíci, ale tí nelietajú, no, tých si vypnem. Herobrine by mal byť aj na peaceful, testujeme. A zmizol. No tak asi na peaceful nebudem, tak sa musím zapnúť novou. Na jazyčko. A dám deň. Hen zas čo si letelo. Že by to bol Superman. O tom vážne pochybujem. Počkám, dokiaľ mi tu tie modky zmiznú. Alebo spravím to takto. No, môže byť. Čiže hen už vidím. Niekedy sa akože postaví a pod nej sa dá sklo. No, ale vyzerá tu, že tu niektoré... Mala by stavať aj stavby, ale tie sa objavujú len veľmi zriedka. Sú to také srandovné pasce. No, ja teraz spravím takú vec. Takú srandovnú vec. Že ich naspawnujem asi 50. Toto je presne to omračenie. A tu stoja všetci vo vzduchu a teraz všetci naraz zmizli. Hen vidím ešte zombíka horeť. Ďalšieho zombíka vidím horeť. A tu mi zanechali plošinu. No, skúsim to ešte raz. Ale teraz to požením trochu do extrému. Jak keby idem do pekla. Už tu môžete vidieť aj pár nočov. Ty vole, po mne ide sliepka. Lol. Ona mňa poštvala sliepku, to je svinia. Potom sa tu aj nám objavil ako prirodzene vlastne. Hej, Herobrine, poď si zabojovať s nočom. Sa mlátia, no. Hen vidím, asi pastel sa mi spónla. No. Sú ďalší. Tých je tu. Voda. No. Alebo to bude tunel, Boh vie.
To po mne idú všetci. Padajú z nich iné zlaté jablíčka niekedy. Sneh. Ups! No a toto budú tí pasce. Jo. No, tak to je veľmi rafinované. Potom tu sa spomnú ešte nejaké tie voda a láva, ale to je iba hen, čo si vidím tiež horeť. Túto mapu som snad Herobrine mod vybral, lebo je to tu rozsiahle a nemusím tie veci hľadať. No, teraz sa mi tu zjavil normálne. Toto neznášam, keď robím. Čo to môže byť? Horiace nedraky s torčami. Ako vidím, skočil si do ohňa, no. Čo, kde mám tam. No a tuto sú písmená, alebo čo to je, čo sa objavujú, alebo čísla, neviem. Za každým sa objaví niečo iné. Viem zlikvidovať tú lávu a vodu. No. Dúfam, že mi to nejako nezničilo, môj test world. A hen ho vidím, svinu. No. S tou lávou. Sú nejaké veci pudnuté. A to asi musel skapať do sliep, čo má furt s tými sliepkami. No. Takže asi idem sa pozrieť. Hen, zas čo si letelo? To je hrozné, ale má to. UFO tu lieta. A v tom v móde sú aj nové disky s pesničkami. Ale môžem nejakú pustiť. Ale... No, idem asi nejakú pustiť, ale teraz vypnem na chvíľu toho Herobrine, alebo nechcem, aby ma zase nalakal. Keď sa ho chcete baviť, stačí zničiť tento blok. Sa vám potom spawnovať nebude. Sa ani potom nedá. Ten, čo si vidím. Je to tá láva. No. Čiže zapnem si zvuk. No a sú tu dva nové disky. Čo spočujem horeť. Jaj, to je tento blok. Dva nové disky s pesničkami Have You Seen the Herobrine a It's Herobrine. Padajú, keď ho sejmete. Myslím, že poznáte, možno nie, neviem. Necháme chvíľu hrať. No aby sa mi to vmestilo, tak nie. Tak, zoberiem ešte druhý disk. Tak sa mi už neľúbi. Mali by byť obidve na YouTube. No, nevadí. Zvuky. No a znova ho aktivujem. Mi to zase zmizlo. No. Čiže počkám, možno sa mi tu nejaká budova objaví, alebo čo sa také. Radšej idem ďalej od tohto, nechcem, aby som tu mal niečo, no, zničené, ale však to tu moc nemám. Dve skla, tu pár ich spolnem. No. Niekto mi
jeden mi čornú veci. No presne toto robí, kvôli tomu ich nemám rád moc. A navyše väčšina to necháva skôr väčšinou, keď sa objavujú. No. Tento mod je zaujímavejší na Survive, ak sa síce nebojíte. Ešte by som vám rád ukázala nejakú z tých budov, ale vyzerá to tak, že moc sa neukážu. Už mi spávame bližšie a možno dám aspoň 1000. Maximum, čo môžem dať. To vyzerá ako kým ma kope. Spomne. Ona je blesky hádže. To je neuveriteľné. Všetci zmizli. Tu sú ešte nejaký roztrúšený po zemi. Tu vidím tie sliepky, ktoré ma určite budú chcieť cenu. Sú nočovia. Čau noč. No, tu je tých Herobrineov. Asi na nich meď zoberem. Tiekol. Som jedného chcem sejmať. No. Sliepky zúrivé úplne neznášam. Ale tiež je to srandovné, idú po mne sliepky, no. No, čiže vidím, že studiálna budova nevytvorila iba veľa sliepok a Herobrineov a nejakí tí nočovia, ktorí tiež zmizli. Tak toto bude až 100 mod všetko. Jak chcete si ho stiahnuť, nájdete, kde sa stiahuje v popise videa. No a ja sa s vami lúčim. Čaute.